Však ja som tam bol. Ale aj oni ich chránia. Chránia? Duchy. A To co sú už? duchy. Duchy. Áno. Ale však ja som tam bol pred rokom. Ale tam už nemajú kto chrániť. dobre. Teta. Íď do piči. Však tam všetko. Také nerozumieš, do toho sa nejebaj. Však tam všetko zdigané už lesy, pre Boha. Však tam už nič nie je. To si povedal. Poprad co bol je v piči. Poprad je v piči proste. Dobre, si povedal. Teraz vládne No, ja som povedal, a to je piči. No a co? No, kameru ne. Ja si jebem. Vymáš kameru. Ej, kamera sa nedá vymazať, teta. No a čo? Kamera je proste kamera. To si kameruje a je to v piči. Neviem. Áno, escuči. Ale ja si nerozumiem, ale nie kameru, škoda kameru. Jebem, ne? Piči, nie znam jak się u mnie prepina kameru, kurwa. To menu. Play na video, mam? Ja A ja w nových nohavicách, hej. Nohavky na nieto. neboli. Co vás boli? Ten spokoj mi dokopal. Ktorý? Ten na hlavnej, Kačmar. A co mu jebe do piči, to také sa nemôže dovoliť. Myślisz sobie, że ja poszukam. Dokopam. Lučiane, Cebulineška, Co, ja biedna była. na Slovenskej. Ale nie są na Slovensku. Cebuli na Slovenskej, či ne? Nie, tylko nie muszą przyszła. Dwa rzeczy, no, kazała są piwo kupić, nie? Wielkie. On zaczął. A potem co mu dała jeszcze małe piwo, a zaczął kopać, bić. Ja się dokopałem. Tak ho ja? začal kopať. Tak co je, kokot? Ja som povedal, zabij chuja. No normálne, synoch, keď máte takých datných, Ale on bude platiť. budze určite. Nie Za oceniam. všetko. Nie o cenu, ale ide o to, co vám zrobil. No ale mnie boli, widzisz? Ja No to však zavolám synoch. E, To jebu ho do piči, jak mravca, ci boha. Vám, ne? No, a nie dał. No, A potom to som mu kde sme dala do piči, zase. to sme v Prešove, či v No, Košicoch? a gdzie? No to v Prešove, ne? No. No to však A patrika potom by pije, som ne? dala na moje piwo, zase jedá ide kopať bić. No zabić. A to co za chuja? Joj, ja nie znam co to jest za chuj. A to kde ste boli? Ja znam gdzie, ja się vám ukážem. No ale še ja chcem znať, to takého chuja som ešte nevidel. v Ja Prešove. nie znam, bo na hlavnej ulici pošlom do každej. Tam na hlavnej máte 200 barí. Ale ja znam gdzie som Ale bola. ja chcem znať, že som znal, keď Však- mám dojebať do piči, že to No ale chcete ja predať pojdem, pivo. ja ho osobitne sama dojebem. Hej? To treba. Osobitne. Bo to také dáco by som sa nenechal. Už som vošla a potom žandere idú. Už nemohli. Žandare? Ja som neskúčela. Do Som na piči. poschodí. Toto keď už nezná, co tá žandarok zavolá. Toto najlepší. Áno, ale povedal. Ale ja się bojím žandarov. Bo momentálne mne berú na No priateľ. však to by si nebal. Však keď No. mne zobrali, to som v piči. Som v nemocnici, No. bez výplaty, No. bez všetkého. Bez vyplaty, bez No všetkého. však, No, no a teraz ja kúkaj tu, jaká som bezmocná. A on ešte kopal. a co Ja- policajt mu zrobí? Však oni sú No a dohodnuté. co? Oni sú Ale dohodnuté. co? Ale ja mu povedala, zabij chuja, zabij. Ale pamätaj sebe, pokiaľ žiť budeš, ja sa nájdem. A ja ho nájdem. Oni nič nezrobia. Policajti co? sú s nimi dohodnuté. Ale On čo nemôže ísť do policajti? piči. A Čo čo policajti? policajti? Policajt tam príde, vidí vás. No a co? Aha, táto A on môj się da známy, zabiť ho tu policajtov. nepoznám. A bude On się kopať do da vás. zabiť. Policajt bude sám kopať do vás. No ale počuj, nie. V živote policajt nebude. By ste videli. Ja Ja videla, som už ja videl som toho. zažila. Ja som už tým Mne kopal. Biel. Policajt? Vy Hej. ste z Poľska? Ale tu mi byl polský. Ale taký Slovenský. prístup máte aj poľský.
Ale Polak mnie nigdzie nie był. Ale jste z Polska? Hej, Skąd? Od Krakowa, od Warszawy? od Zakopanego. O, Zakopane! Však to je tu, blízko, proszę. To No, nie tak, był, blisko, to nie no ale blisko, wiesz, było wsajt, że szperki z lato. Počkajte, mi tak to volá. Musíme ísť. Doraz prídem.